Takže máme tu tretí unboxing zatiaľ za tento rok. Stálo to 150 euro. Není to úplne taký obyčajný unboxing, však uvidíte. Zatiaľ si to môžeme rozbaliť. Ako už môžete vidieť, tak sú to celkom zaujímavé veci. Takže máme tu gulové pumy 75 mm, je ich tu okolo 10, nebudem hovoriť všetky efekty, lebo ich neviem. Jedna stála okolo 6 eur tuším. Potom je tu nejaká zaujímavá gulová puma. Takúto sme neobjednávali, takže uvidíme. Ako ďalšie veci tu máme 50 mm gulové pumy, tých je tu okolo až 20. Vyzerajú celkom kvalitne, na Silvestra bude pekný ohňostroj. Vlastne odpal tejto pyrotechniky uvidíte až v silvestrovskom špeciáli. Sú tu posledné dve. Ako ďalej je tu jeden nadýmaček. Potom tu máme tieto petardičky delové rany profi. Jedna by mala mať okolo 50 gramov. Už ste videli aj odpal na mojom kanáli. Potom tu máme petardy Crash. Petardy Dragon Boom. Nakoniec tu máme dve míny. Neviem presne efekty, ale uvidíme na Silvestra. Bol to síce taký kratší unboxing, ale bolo to dosť drahé, takže sme to až tak veľa nekupovali. Hádam sa vám video páčilo, ak hej, tak môžete dať like. Takže ešte si dáme taký prehľad. Máme tu petardy Crash, petardy Dragon Boom, nadýmaček. Potom tu máme 20 gulových bomb, 50 mm. Potom tu máme 10 75 mm gulových bomb, jedna je dokonca dvojranová. Potom tu máme 3 dielové rany profi a ešte nakoniec dve míny. Tak toto všetko vyzerá. Stálo to okolo 150 eur. A ešte by som chcel povedať na komentáre, odkiaľ som to kúpil alebo z jakej stránky, to je neodpovedám.